Úvodná úvaha. Kráľovná a ozdoba Karmelu, Mária, naša matka, túžim v týchto niekoľkých dňoch byť zvlášť blízko teba, uvažovať nad tvojou dobrotou a zvelebovať ťa spolu s karmelskými svätými. Chcem ťa poprosiť, aby si mi udelila tú milosť, aby som bol zo dňa na deň lepší, viac pokorný, viac čistý, viac úctivý k blížnym. Chcem si obľúbiť Pána Ježiša a milovať ho tak, ako si ho ty milovala a miluješ. Učiň, Matka naša, aby Pán Ježiš bol všetkým v mojom živote tak, ako bol všetkým v tvojom. Dopraj mi, Matka, žiť so všetkými bratskej láske, ako si to ty praješ. Zverujem tvoje opatere všetky tvoje deti, predovšetkým tých, ktorých mi dal Pán Boh ako najbližších, členov mojej rodiny, obyvateľov môjho domu, mojich priateľov. Ďalej všetkých, ktorí sú po celom svete mojimi bratmi, cez znak tvojho škapoliara, tých všetkých, ktorých nepoznám a ktorí ťa velebia ako svoju matku. Prosím ťa tiež, útočisko hriešnikov, pomôž tým, ktorí bojujú s rôznymi pokušeniami. Nech neupadnú. A tí, ktorí upadli, nech sa vrátia a nech nežijú v hriechu, vzdialení od tvojho syna, vykupiteľa ľudstva, uzdraviteľka chorých, pomáhaj tým, ktorí trpia, sú chorí a opustení. Buď im potechou a úľavou. Voveď kráľovna nebies do radosti večného života všetkých našich zomrelých. Učiň, nech vidia tvár tvojho syna. Skloň k nám svoje milosrdné oči a veď nás cestou spásy. Dožiť nám teba velebiť, dožiť nám nasledovať tvoje cnosti, o láskavá, ľútostivá a sladká Panna Mária. Prvý deň so svätou Teréziou od Ježiša. Svätá Terézia od Ježiša, reformátorka Karmelu, je hlboko mariánskou osobou. Úctu k Panne Márii dostala od svojich rodičov už v ranom detstve. Vo svojom životopise píše: hľadám samotu, aby som sa mohla modliť moje modlitby, najmä rúženec, ktorý si veľmi vysoko cenila moja matka a vštepovala ho do každého z nás, do svojich detí. Keď mala 21 rokov, vstúpila do radu Panny Márie Karmelskej a prijala jej habit. Matka Božia si vybrala Teréziu, aby jej prostredníctvom vrátila Karmelu horlivosť a krásu. V skutočnosti je Terézia nazývaná druhou matkou v rádu. Svätá Terézia je pre nás všetkých príkladom, ako máme žiť životom detí Panny Márie. Vo svojom životopise píše: spomínam si, že keď som mala 12 rokov, umrela mi matka. Keď som začala chápať, aký poklad som stratila, prišla som k jednej zo svoch Panny Márie a so slzami v očiach som ju prosila, aby sa ona stala mojou matkou. Terézia sa po strate svojej matky utieka k Panne Márii a berie si ju za svoju matku. Modlitba. Ja tiež túžim, Mária, vyvoliť si ťa za svoju matku, matku svojho srdca a duchovného života. Tvoj škapuliár, ktorý nosím, nech mi pripomína ustavične, že som tvojím dieťaťom. Mária, matka moja, sľubujem, že sa budem usilovať
podobať sa Tebe a odzrkadľovať Tvoje cnosti v dnešnom svete. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Svätá Terézia od Ježiša, oroduj za nás. Druhý deň so svätým Jánom z kríža. Úvodná úvaha. Svätý Ján z kríža veľmi miloval Najsvätejšiu Matku. Podľa tradície spoznal jej ochranu, keď sa mu podarilo v detstve zachrániť sa pred utopením v studni v Medina del Campo. Matka Božia vedela, že on vstúpi do jej rehole a pričiní sa o jej rozkvet a obnovu. Vo svojich dielach Doktor mystiky hovorí o Márii nie veľa, ale to, čo hovorí, je presvedčivé. Predstavuje Pannu Máriu ako vzor modlitby a odporúča vybrať si ju za patronku duchovného života. Modlitba. Mária, kráľovná a ozdoba Karmelu. Podľa rady svätého Jana z kríža vyberám si ťa za patronku mojho vnútorného života. Každý deň sa chcem modliť k Tebe, a to vždy s väčšou dôverou. Preto, orodovnica moja, skloň ku mne svoje milosrdné oči. Nauč ma pomáhať blížnym. Tvoj škapuliár nech mi pripomína, že som stále pod Tvojou ochranou. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Svätý Ján z kríža, oroduj za nás. Amen. Tretí deň so svätou Máriou Magdalénou de Pazzi. Úvodná úvaha. Svätá Mária Magdaléna de Pazzi, karmelitánka z Florencie, nám vo svojich duchovných spisoch zanechala i tieto pamätné slová. Podobne ako mudrci z východu boli skrze hviezdu dovedení do betlehemskej jaskyne, tak nás Panna Mária, naša hviezda, sprevádza k Bohu. Mnohokrát sme nazývali Pannu Máriu hviezda morská, hviezda raná. Nie vždy sme si uvedomovali, že ona je naozaj hviezda, sprevádzajúca nás životom a rozjasňujúca temnoty a utrpenia. Modlitba. Mária, Ty hviezda sprevádzajúca, osvecuj svojim jasom chvíle temnosti môjho života. Nech v Tvojom škapuliari, ktorý nosím, obsiahnem lúče Tvojho svetla, Tvojej pomoci. Učiň, aby som bol hoci nepatrným plamienkom, pomáhajúcim blížnym nájsť Tvoje svetlo. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Svätá Magdaléna de Pazzi, oroduj za nás. Štvrtý deň s blahoslavenou Alžbetou od Najsvätejšej Trojice. Úvodná úvaha. Nedávno blahorečená sestra Alžbeta od Najsvätejšej Trojice je jednou z významných osobností karmelitánskej rehole našich čias. Matke Božej je vďačná za realizovanie svojho rehoľného povolania
napriek ťažkostiam zo strany svojej vlastnej matky, dosiahnuť svoj cieľ vstupom do karmelitánskej rehole skúsuje plnosť kontemplatívneho života. Zvláštnym spôsobom prežíva tajomstvo prítomnosti Najsvätejšej Trojice vo svojej duši, medituje nad najväčšími tajomstvami našej viery a v ich kontexte nachádza veľkosť Panny Márie, vybranej Bohom Otcom, naplnenej mocou Ducha Svätého, presvedčivo píše vo svojich duchovných zápisoch. V poslednej, najdôležitejšej chvíli môjho pozemského života, keď budem môcť vyrieknuť svoje dokonané je, tá, ktorú nazývame kráľovnou neba, vovedie ma do príbytkov večnosti. Titul, ktorým nová blahoslavená karmelitánskeho rádu nazýva Pannu Máriu, nám nie je cudzí. Sme si však vedomí toho, čo to znamená. Panna Mária je brána nebies, lebo prostredníctvom nej Pán Ježiš Kristus, vykupiteľ sveta, zostúpil na zem a prostredníctvom nej my, hriešnici, putujeme do neba, do domu Otca, do domu, ktorého bránou je Mária. Modlitba. Mária, brána nebies, prosím ťa, buď pre mňa bránou do domu Otca a podobne ako blahoslavenú Alžbetu, tak i mňa podľa sobotného privilégia voveď do príbytkov večnosti. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Blahoslavená Alžbeta, od Najsvätejšej Trojice, oroduj za nás. Piatý deň s blahoslavenou Máriou od ukrižovaného Ježiša. Úvodná úvaha 13.11.1983 Svätý Otec Ján Pavol II. Blahorečil sestru Máriu od ukrižovaného Ježiša, pochádzajúcu z Galileji. Je pre nás všetkých príkladom, čo všetko môže dosiahnuť človek, hoci aj nevzdelaný, ale veriaci v Boha a žijúci zjednotený s ním, poslušný vnuknutiam Ducha Svätého. Sestra Mária založila prvý kláštor bosých karmelitánok vo Svätej Zemi, blízko jaskyne narodenia v Betleheme. Preniknutá pokorou a prostotou vedela dávať rady a ponaučenia hlboko teologické a jasné. Tieto rady a ponaučenia neboli ovocím štúdia, blahoslavená nevedela písať, ale ozajstného duchovného života, otvoreného darom Božím a hlbokej modlitby. O Matke Božej, kráľovnej Karmelu, sestra Mária hovorievala. Aká veľká bola jej viera a vďačnosť voči nebeskému Otcovi. Mária svojou vierou spôsobila, že počas všetkých dní vzrastal v nej Ježiš. Ak budeme mať vieru podobnú jej viere, Ježiš bude vzrastať aj v našich srdciach. Mária je naozaj vzorom viery pre nás všetkých. Je matkou viery. A chceme, aby Kristus vzrastal v našich srdciach, usilujme sa veriť v Pána Boha tak, ako ona, v blahoslavenej sestre Márii od ukrižovaného Ježiša, máme príklad. Modlitba. Mária, Matka hlbokej viery, posilňuj našu vieru. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný
je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Blahoslavená Mária, od ukrižovaného Ježiša, oroduj za nás. Šiestý deň s blahoslaveným Titusom Bransma. Úvodná úvaha. Blahoslavený Titus Bransma, karmelitán z Holandska, profesor Katolíckej univerzity Nijmegene, známy publicista a novinár. V roku 1942 ho Nemci zatkli a väznili. Umrel mučenickou smrťou v koncentračnom tábore v Dachau. Bol v tom istom bloku ako poľskí kňazi. Vo svojej práci profesora a rektora a aj pomimo nej sa venoval šíreniu slovom i písmom kultu Panny Márie Karmelskej. Z množstva úvah a prednášok napísaných o Panne Márii vyberáme niekoľko myšlienok. Som šťastný, že môžem nosiť habit Panny Márie, lebo je znakom ochrany Panny Márie. Mám veľkú dôveru v jej pomoc. Opakoval si každý deň. Raz povedal, predstavujem si často Pannu Máriu ako oblak, ktorý priniesol vykúpenie Izraela a ktorý nám zosiela vydatný dážď. Lásky. Rozjímam o Panne Márii ako o prostredničke všetkých milostí, no najmä milosti viery. Matka Božia je prostredničkou všetkých milostí. Druhý Vatikánsky koncil nám pripomína, že Panna Mária sa nám stala matkou všetkých milostí. Svätý Otec Pavol VI hovorí, že k Ježišovi musíme ísť cez Máriu. Aj terajší Svätý Otec sa jej úplne zveril a zasvetil jej celú cirkev. Modlitba. Mária, prostrednička všetkých milostí, a ja ako blahoslavený Titus som šťastný, že môžem nosiť Tvoj škapuliár, znak Tvojej pomoci a ochrany. Mám veľkú dôveru v Tvoju pomoc. Prosím ťa, doveď ma k svojmu synovi. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Amen. Siedmy deň so svätou Teréziou od dieťaťa Ježiša. Úvodná úvaha. Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša už v ranom detstve pocítila ochranu Matky Božej. Úsmev Panny Márie jej prinavrátil zdravie v ťažkej chorobe. V deň prvého svätého prijímania sa celkom zasvetila Panne Márii. V 15. roku svojho života s osobitným povolením svätého Otca vstúpila do karmelitánskeho rádu, kde jej úcta nepoškvrnenej dosahuje vrchol. Z jej úst, ktorá sa nazýva kvetom Ježišovým, vyšli i tieto slová: ako veľmi milujem Najsvätejšiu Máriu Pannu. Ona je kráľovna neba i zeme, ale ona je viac matka než kráľovná. Posledné jej dielo, napísané niekoľko dní pred smrťou, má názov Prečo ťa milujem, Mária? Každou kapitolou tohto diela vykresľuje Pannu Máriu ako matku Ježišovu a opisuje, prečo ju miluje. Toto jej dielo je akýmsi mariánskym testamentom Teréziiným. To, čo hovoria o tebe slová Evanjelia,
nás posmeľuje priblížiť sa k Tebe. Taký je jednoduchý program Tvojho života. Žila si a trpela ako ja. Matka Vykupiteľa, spomedzi iných myšlienok Tereziných si pripomeňme ešte túto, aby rozjímanie o Najsvätejšej Pane bolo na úžitok, musí ukázať jej život tak, ako nám ho ukazujú evanjeliá, a nie tak, ako ho chceme vidieť my. Podobné ponaučenie nám dáva i druhý Vatikánsky koncil a pápež Pavol VI. Všetko, čo hovoríme o Pane Márii, musí byť zakorenené vo Svätom písme, predovšetkým v evanjeliách. Taktiež kult, ktorým si uctievame Pannu Máriu, musí mať biblické znaky, modlitba. Mária, ako poslušné dieťa cirkvi, zaumieňujem si zdokonaliť moju úctu k Tebe. Túžim, aby bola zakorenená v evanjeliu, nauke cirkvi a svätých. Sľubujem, že budem často čítať evanjelium, rozjímať o ňom a nasledovať ťa v službe Ježišovi. Tvoj škapuliár nech mi to pripomína. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša, oroduj za nás. V 8. deň s blahoslavenou Annou od svätého Bartolomeja. Úvodná úvaha. Blahoslavená Anna od svätého Bartolomeja bola slávnou tajomníčkou a ošetrovateľkou svätej Terézie od Ježiša. Po rôznych prekážkach vstúpila do karmelitánskej rehole, v ktorej v neprestajnom rozjímaní o Pane Márii zažila mnoho hlbokých mystických zážitkov. Vo svojej autobiografii píše to, čo si pamätá z prvej extázy. V mojej pamäti zostala prítomnosť matky a syna. Maria a Ježiš sú v jej pamäti zachovaní ako nerozlučne spojení. Aj druhý Vatikánsky koncil nám pripomína, že Mária nikdy nie je bez Ježiša. Celý 8. diel dogmatickej konštitúcie o cirkvi vyjadruje tú istú myšlienku. Má aj kapitolu pod názvom Blahoslavená Panna Mária, Božia rodička, v tajomstve Krista a cirkvi. Matka Božia plní svoju úlohu, ktorá je neopakovateľná v dejinách spásy, vždy v spojení s Kristom. Preto sa aj my snažíme, aby sa naša mariánska úcta neudržiavala iba na úrovni Márie, ale viedla nás k Ježišovi. Cez Máriu k Ježišovi, hovorí Pavol VI. Modlitba. A ja, Mária, urobím všetko, aby môj duchovný život bol stvárnený podľa vzoru blahoslavenej Anny od svätého Bartolomeja, posvetený nerozlučnou prítomnosťou Tvojou a Tvojho Syna. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Blahoslavená Anna od svätého Bartolomeja, oroduj za nás. Amen. 9. deň s blahoslaveným Rafaelom Kalinovským. Úvodná úvaha. Blahoslavený Rafael Kalinovský sa narodil vo Vilniuse blízko sanktuária Panny Márie Milosrdnej
pri ostrej bráne, ktoré bolo obľúbeným miestom jeho rodiny. Tam rodičia často vodievali malého Jozefa, také je jeho krstné meno. Neskôr tam prichádzal sám, aby sa modlil k nebeskej matke. Nevedel, že jej pohľad spočinul na ňom už ako dieťati a sprevádzal ho po celý život. Vo svojich spomienkach píše, ako mu Matka Božia pomohla prekonať krízu vo viere, ktorú prežíval v mladosti a ako ju ctil a miloval vo všetkých ťažkostiach života. Prišlo mi na um, že vlastne karmelitánsky rád má zjednotiť všetkých odpadlíkov od katolíckej cirkvi. Zvláštnou cestou prozreteľnosti som o 10 rokov neskôr vstúpil do tohto rádu. Vstupom do rádu otec Rafael vložil všetky svoje sily do služby rádu i cirkvi. Ctil a miloval predovšetkým pannu Máriu Karmelskú. Zakladal karmelitánske bratstvá, posielal škapuliare na Sibír, do Rumunska a do Maďarska. Pozbudzoval všetkých k nasledovaniu cnosti Panny Márie. Nasledovať cnosti Panny Márie sme povinni najviac my, jej duchovní synovia. Takto hovoril svojim reholným spolubratom. Inokedy vravel, pre karmelitána je úcta k Najsvätejšej Matke prvoradou povinnosťou. Naše myšlienky majú smerovať len k nej a k nej máme tiež smerovať svoje city. On sám žil podľa vzoru Panny Márie, rozjímal ustavične o Božom slove. V jeho pozostalosti sa zachovala pekná modlitba k Pane Márii, ktorú sa modlil každý deň. Tu je jej text, modlitba. Najsvätejšia Panna, nepoškvrnená Matka, zliadni ľútostivo na trápenia mojej duše, navždy Tebe sľúbenej. Buď mi ochranou proti pokušeniam zlého ducha. Utiš búrku v mojej duši, vtlač do nej muky Tvojho Syna, vlej do nej ľútosť nad opakovanými hriechmi, priprav ma na dobrú smrť a voveď ma do kráľovstva spravodlivých a svätých. Nemeškaj, ale ma vezmi z pozemských trápení a mňa, nehodného, plnosťou Tvojho milosrdenstva uveď do večného odpočinutia v Bohu Otcovi. Tvoj marnotratný syn Rafael od svätého Jozefa. Matka Najsvätejšia, prostredníctvom svätého škapuliara si mi dopriala nájsť duchovno uprostred karmelitánskeho rádu. Dožiť mi velebiť ťa podľa vzoru karmelitánskych svetcov. Prosím ťa slovami otca Rafaela, pozri ľutostivo na trápenia mojej duše. Buď mi skrze svätého škapuliara ochrankyňou v boji proti satanovi, daj mi ľútosť nad hriechmi a priprav ma na dobrú smrť. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Kráľovná a ozdoba Karmelu, oroduj za nás. Blahoslavený Rafael od svätého Jozefa, oroduj za nás. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.